Čaute, Tatárky! Vítame vás pri 0. epizóde nášho zbrusunového podcastu. V tejto epizóde si pripomenieme náš napínavý predvianočný florbalový turnaj. V podaní našich úžasných moderátorov vám prinášame rozhovory, pocity a názory našich súťažiacich z každého tímu. Ale predtým, než začneme tento výborný florbalový prenos, chcem oznámiť, že sa môžete tešiť na ďalšie epizódy tohto podcastu, v ktorých si vypočujete veľa nových a vtipných informácií o našich učiteľoch a rozoberieme mnoho ďalších iných tém, takže stay tuned! A teraz toho florbalu. Vážení poslucháči, vítajte pri premiérovej epizóde nášho školského podcastu. Ako prvý z respondentov, ktorý sem k nám prišiel, je Ondrej Bartoš, kapitán týmu z Oktávy A a týmu s názvom IMI Baron. Ahoj Ondrej. Ahoj, ďakujem za pozvanie a pozdravím všetkých poslucháčov. Ondrej, toto turnaj je tvoj posledný florbalový turnaj ako Oktávan. Ako sa ti hralo? Aké máš z toho pocity? Hralo sa mi dobre, nebudem klamať, že posledných pár dní zo mnou trošku hýbal sentiment. Florbal bol neudeliteľnou súčasťou mojich časov na tejto škole od príjmy, od krúžku pančelky Zuzany Brndiarovej. Doteraz nikdy som nevynechal účasť na florbalovom turnaji. A áno, už na to budem spomínať s radosťou, ale zápas bol dobrý. Vieme, že tým IMI Baron ovládol v stredu svoju skupinu. Ako si to videl? Čím to bolo? Bol to tímový entuziasmus alebo individuálna kvalita? Čo rozhodlo? Ja si myslím, že v týchto úvodných fázach turnaja sa môže stať čokoľvek, ako sme videli. A myslím si, že našou najsilnejšou stránkou bola naša tímová zohranosť. Aby sme sa poznali, ako keby sme spolu husy pásli. A áno, myslím, že to bolo vidno na našom hernom prejave, že nám to naozaj spolu išlo. Klapalo to. Tak ako hovoríš, je pravdou, že spolužiaci ste už 8 rokov, ale síce ste si vypracovali veľmi sľubnú pozíciu do dnešného play-off vyraďovacej fáze, išli ste z prvého miesta, ale v štvrtfinále nás čakala veľmi ťažká Septima a napokon ste tento duel prehrali 1-0. Čo bolo kľúčové v tom zápase? Kľúčové v zápase, nemyslím si, že bol jeden konkrétny faktor, naozaj si myslím, že vyhral lepší. Oba mužstva očividne nasadili svojich najlepších mužov a ženy, oba mužstva sa za to výhrou hnali zubami, nechtami a skrátka vyhral lepší, bol to rozdiel jedného gólu, takže prajem to Septimanom. Áno, sláva víťazom, česť porazeným. Tak. Ešte na záver by som sa rád opýtal, koho ty budeš za víťaza tohto celého turnaja? Keďže sú učiteľia vyradení, našťastie, tak sa mi to bolo veľmi veľké prekvapenie, že učiteľia vypadli už hneď v prvom kole. Ja som nesmierne hrdý na tých prváčikov, fakt je to frajerina, len tak ďalej chalani a baby. No, ja si myslím, že v finále bude tým tvrdá B proti týmu u Septima, myslím si, že popradskí Piráti tento rok, chýba im trošku drive, nazvime to, a myslím si, že tým najsám prvý sklamávajú tento rok svojich fanúšikov a tak im treba. Takže za mňa bude finále u Septima a tvrdá B a tam, opäť ako tu, takéto malé finále, nazvime to, rozhodne čisto technická schopnosť a vyhra najlepší. Ďakujem veľmi pekne Ondrovi Bartošovi, kapitánovi týmu IMI Baron z Oktávy za solnotenie celého pôsobenia na turnaji a od mikrofónu vás zdraví Andrej Ankura. Pekný deň. A Ondrej Bartoš, ďakujem za pozvanie ešte raz. Dobre, takže pokračujeme ďalej z nášho florbalového štúdia. Moje meno je Andrej Ankura a opäť som pri mikrofóne a spovedám teraz strelca jediného a taktiež víťazného gólu v štvrťfinálovom zápase medzi Septimou a Oktávou. Je tu so mnou Andrej Harvanek. Andrej, ahoj. Ahoj, ďakujem za toto uvítanie. Je mi veľkou cťou. Aťko, povedz, ako si vnímal ten gól? Čo sa stalo na palubovke? Povedz nám, ako to bolo. Vieš čo, ja už hneď v prvých 5 sekundách, jak som vošiel na tú hraciu plochu, tak som sa tam stretol s takou nežiadanou vecou, že mi rozdelilo palicu na polovicu po 5 sekundách, takže toto bolo taký celkom veľký šok a nevedel som, čo mám robiť, rýchlo som bol pýtať pani učiteľku Falčičkovú po novú hokejku, asi bola šťastná, hej, takže dokopali sme to do konca. Takže ten gól vlastne... Predchodom tohto gólu bola nešťastná a šťastná náhoda v jednom, že ti pani Faltičková dala vymenenú hokejku, gólovú hokejku a spoza polky si to napálil až do
do našej bránky. Tak Však ja si myslím, že to bolo tak, že polovične môžeme určite povedať, že toto hrá veľkú rolu, ale zároveň som už potreboval, bol druhý polčas a trebalo niečo urobiť, hej, tak som išiel z tej polovice, že to vyskúšam, no a dobre, rozumiem. Posledná otázka na záver. Veríte si na finále? vždy si treba veriť. S kým sa tam stretnete? S tvrdou B. Ďakujem pekne. Ja ďakujem za pozvanie. Prihovára sa vám opäť Andrej Ankura, mám pri sebe Gabriela Korenka, taktiež z týmu U Septima. Gabriel, ty si kľúčový hráč, možno nie na palubovke, ako by sa každému javilo, ale si šéfom striedačky. Tak mi povedz, aká panuje na striedačke nálada? A na striedačke dobrá nálada, chvíľku sme boli rozrušení, lebo sme nevedeli, či sa zúčastní náš najlepší hráč z skupiny, ktorý skoroval 4 do 7 Menom? Marek Oprondek. Ale nakoniec sa rozhodol prísť a odohrať to. A čo v tom bolo? Je zranený, alebo jednoducho nevoľnosť nejaká chvíľková? Čo to bolo? Necítil to na ten zápas proste. Nebol mentálne nastavený hrať, ale ráno sa zobudil s víťazným duchom. Stratégia, ako každý rok, betonovať, skúsiť nejaký ten jeden gól. Betón, rozumiem. Presne tak, ako naši slovenskí reprezentanti, ale my to vieme lepšie. A ešte ťa opýtam, bola mierna nervozita, lebo čo sa dialo vo vašom týme pred zápasom s týmom IMI Baron? Čo ste cítili? Ako to vyzeralo? A cítili sme, že to bude dobrý zápas, vyrovnaný zápas. Vedeli sme, že musia byť tvrdí v obrane a skúsiť niečo do útoku, ale obrana je základ. Takže stávali sme veľmi tvrdo na obranu. A podarilo sa. Pri mikrofóne bol so mnou Gabriel Korenko, člen týmu U Septima. Ďakujem veľmi pekne, ahoj. Ja ďakujem. Pri mikrofóne vás zdraví moderátor Ondrej Bartoš, môjim hosťom je Michal Trop, zdravím tiež z triedy a z týmu. zo striedy 4. B z týmu Najsam prvý. Úvodná otázka, surová emócia, pár minút po zápase. Čo povieš, ako sa cítiš a čo v tebe teraz koluje? Sme samozrejme celý tým trošku sklamaní z toho, lebo sme mysleli, že vyhráme. Podali sme, myslím, tímový výkon, dali sme do toho srdiečko. Len tam chýbalo trošku toho šťastia. Sklamaný z čoho? Z rozhodcu, z konkrétneho spoluhráča, zo supera? Z ničoho, iba tak celkovo, lebo tým bol super, rozhodca myslím pískal perfektne, len nám to tam nepadlo. Padlo vám to tam, ale... Ale iba 4-krát, im viackrát, no. Im viackrát, no. Čo sú tvoje predpovede na zvyšok turnaja? Ako vidíš v finále? Koho vidíš ako víťaza? Tak ja som od začiatku predpovedal 4. A, keďže minuloroční víťazi a myslel som, že sú to perfektní hráči, keďže sú tam hokejisti. Back to back. Ale včera, keď prekvapila tá 3. B, tvrdá B, to je 3. B, tak ako keď dali Ačkárov 5-0, tak myslím, že to je veľký favorit. Ja musím povedať, že my sme sa tiež v réžii zhodli na 4. B a som favoritovi. Čo si myslíš, že mal super navrh oproti vám? Čo bola tá jedna vec, ktorá rozhodla váš záverečný zápas? Podľa mňa tie individuálne skúsenosti toho týmu, keďže tam je aj hokejbalista, no a Kubo ten hrá brutálne, to jeho strela, ten sa nemýli. Ale Farkáš je brutálnejšie podľa mňa, tak prečo to nevieš? Farkáš? Farkáš to je srdcia. Farkáš ten hrá srdcom, tomu ver. Ten nás niekedy až moc. Ten do tomu dáva. Ale super, že máme takého hráča, ale tie individuálne skúsenosti druhého týmu podľa mňa mali návrh nad nami. Chýbala vám taká hviezda, povedal by si? Tak podľa mňa, my sme mali hviezdu Simonku, takže hviezda nám nechýbala. Áno, pozdravujeme Simonku, keď toto Dúfajme. Dobre, Miško, nebudeme ďalej otáľať. Ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Gratulujem tebe aj celému týmu k výkonu vo vášom turnaji. Ja sa ti priznám, že keď bol so mnou rozhovor, tak som vás dosť podcenil a povedal som, že sa do semifinále nedostanete. Takže aspoň mi moja predikcia vyšla. Ale úprimne by som vám to aj prijal, pretože ste jedna sympatická trieda so sympatickým tímovým výkonom. Nie tak ďaleko od toho nášho. Ešte raz ďakujem za rozhovor. Pri mikrofóne bol Ondrej Bartoš. Ďakujem veľmi pekne aj ja, Michal Trobol tiež pri mikrofóne. Takže pri mikrofóne máme Simonku Dravovú z 1. B. Simonka, ahoj. Ahoj. Ty si žiačkou 1. B, ale napriek tomu si reprezentovala 4. B. Povedz nám, ako to vzniklo? No tak neviem, či všetci vedia, ale v 4. B mám brata, Menom? Paťo Drab, a ten ma vlastne popýtal, či by som išla do ich týmu, tak som samozrejme súhlasila. Áno, je to Patrikov posledný rok na tejto škole, Presne. tvoj prvý, tak ste si možno chceli spolu zasúťažiť v jednom týme, ako brat so sestrou, je tak? Áno, presne tak. Ty, Simonka, vedieš jednu veľmi zaujímavú štatistiku, a to takú, že si najlepšou strelkyňou spomedzi dievčat z celého turnaja. Povedz, ako to robíš,
že ti to tak dobre padá? To sama neviem. To je, neviem, trafím a niekedy padne, niekedy nie, takže... Takže nemáš žiadny špeciálny rituál, žiadny špeciálny tréning na zručnosti? Nie. Jednoducho si dobrá, áno? Áno. Najkrajší chlapec na škole? Neviem. Paťo Dravne. Presne tak. Dobre, ďakujem ti pekne, Simonka, že si k nám prišla, želám ti ešte veľa zdaru do Ďakujem aj ja. 4 rokov. Ďakujem. Ideme ďalej. Takže pri mikrofóne vás zdraví Ondrej Bartoš, môjim dnešným hosťom je Matúš Kuta, zdravím všetkých poslucháčov. Matúš, z akého si týmu? Kyrgyzstánsky Lupiči. Fajn. Je nejaký príbeh za takýmto exotickým? Absolútne, môjho kamaráta napadlo, že kyrgyzstánsky, ja som dal, že Lupiči, tak to vzniklo, takže sme si povedali, že prečo nie. Sympatické ako váš herný prejav, musím povedať, že ako týmu vám to išlo. Myslím si, že ste dokázali to, čo nedokázal PKŽ na tomto turnaji, a to je kombinovať tímovú súhru prirodzenú s, ako som povedal, skrátka individuálnym prejavom. Skrátka bolo vidno, kto sú vo vašom týme lídri, ale ostatní za ním nezaostávali, a myslím si, že tento balans ste našli ako jedný úplne z najlepších na tomto turnaji. Tak ja si tiež to myslím, snažili sme sa to tak vlastne súhrnosť mať medzi sebou, aby to vyzeralo čo najlepšie a aby ten výsledok bol čo najlepší. Vyzeralo to super, vy ste všetci vyzerali super. Ďakujem. No snažili sme sa, akurát dnešný výsledok to moc neprokazuje, ale tak dúfam, že na budúci rok to bude lepšie. Ja si myslím, že vzhľadom k vášmu veku a vašim skúsenostiam ste veľmi príjemne prekvapili. Neviem, či až tak ako tým Švarcové ovce, ale o tom potom. Matúš, niečo by si odkázal do kabíny, do triedy spoluhráčom, spoluhráčkam? Áno, určite. Ďakujem všetkým, ktorí sa pridali do tohto týmu a nás podporovali a hrali za nás, dali do toho fakt celé svoje srdce a dúfam, že tak sa stane aj na budúci rok, že sa zase všetci stretneme a zostavíme tento super tím a dúfam, že aj ten výsledok na budúci rok bude o niečo lepší ako teraz. Čo si myslíš, že vám chýbalo tentokrát? Konkrétne v tomto štvrťfinále zápase, lebo skupinou ste prešli viac menej bez ťažkosti, samozrejme nás štvrtákov ste zvládli tam nemohli, ani sme vám to nedovolili, ale ostatnými superami ste v podstate prileteli a v tom štvrťfinále prišiel taký pád. Bolo to čisto kvalitou supera, alebo si myslíš, že aj vo vás? Bolo to aj určite v nás, keďže nám tí sily na konci zápasu už sme ich nemali až tak. Samozrejme náš super je veľmi dobrý, ale nemyslím si, že je až taký dobrý, že by sme ho na budúci rok nevedeli poraziť. Takže uvidíme, čo priniesie budúcnosť. Dobre, a posledná otázka, kto je vo vašom týme najkrajší? Najkrajší? Juraj Leško, by som povedal. Toto bol Matúš Kuta, ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Pri mikrofóne vás opäť zdraví Ondrej Bartoš, môjim hosťom je Adam Soska, z týmu Tvrdá B, z triedy. Tretia B. Výborne. Adam, momentálne sa rozprávame po štvrťfinálovom zápase, z ktorého ste vy postupili ďalej. Vašim superom ste viac menej prešli relatívne v pohode. Myslíte si, že ste boli o toľko lepší, bolo na vašej strane šťastie, rozhodca, počasie? Tak určite, no akože náš výkon bol zo začiatku veľmi biedný. Veľmi biedný. Veľmi biedný. Ja sa musím pýtať, že som polčase. stihol až druhý polčas, ale No, tam ste, tak to tam si prišiel. z vás chlapi a dievčatá skrátka išlo sebavedomie. Tam to išlo, no. Cez odobranie, cez strednú a až po útočnú zónu, skrátka. Tak. Vy ste dominovali túto hru, vy ste diktovali tempo a myslím si, že výsledok snad nikoho neprekvapil. No. Čo si myslíš, že vo vašom týme je najsilnejšia a čo je vaša najslabšia stránka? No, počasie zohráva dôležitú rolu na naše výkony. Potom záleží, ako Maťo si nastajluje vlasy, ako veľmi pekne. Dneska to vyšlo, takže aj výkony boli také. Takže mal gel. Nie, Iba sprej. Vosk. Čo je vaša najsilnejšia a najslabšia stránka takto pred semifinále? Sebavedomo a sebakriticky. Sebavedomo sa kriticky. No, najslabšia je hlad. Ste hladní. Sú tam Ja. čipsy, tyčinky v miske. Bieda. Bufetík, To je slabé. automat. Slabí organizátori. Žiadne čipsy. A najsilnejšia? Výzor. Výzor. Hej. Myslíš si, že ste najkrajší tým? Samozrejme. Cítiš trému? Cítiš Nie, hrdosť? Cítiš nie. odhodlanosť? Ako Áno. sa cítiš? Poprdeli. Úžasne. Magnificky. Ešte jedna nejaká záverečná otázka do šatne. Čo by si chcel odkázať všetkým fanúšikom, ktorí skandujú Tvrdá B, Tvrdá B? Nebolo ich veľa, ale za to boli veľmi tichí. Vybrali si správnu stranu. Tak snáď nás o tom tento rok presvedčíš. Ja musím priznať, že som vás tento rok typoval ako úplných víťazov. Mám na vás veľa peňazí. Typuješ správne. Tak snáď ma nesklamete. Toto bol Adam Soska, vážený, ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne.
Čauky mňauky, hlási sa vám od mikrofónu Viktória Mendelová. A Tatiana Farkašová. Rada by som sa poďakovala takto medzi rozhovormi pani učiteľke Chudíkovej a dievčatkám z 3. ročníka. Hlavne nesmieme zabudnúť na Filipa, ktorý tiež pomáhal. Ďakujeme, že počas tohto turnaja občerstvujete našich hráčov výborným punčom a koláčmi a dodávate im tým energiu. Teraz sa už ale vrátime späť k rozhovorom. Dobre, tak pri našom mikrofóne vítam Zoe Thursku z 1. B. Ahoj Zoe. Ahoj. Povedz nám, z akého si týmu? Som z týmu Švarcové ovce, pretože sme Bčka. Aha, rozumiem. Povedz Zoe, ako sa cítiš po vypadnutí v semifinále? Prešli ste štvrťfinále, veľmi šokujúco ste vyradili učiteľov. Povedz, aké emócie tebou lomcovali po tom šokujúcom víťazstve? Ja som veľmi hrdá na svoj tím, pretože naozaj do toho dali všetko a ešte sme museli za skorých ranných hodín hrať baráž o štvrťfinále. Vlastne bolo to ako keby derby, pretože sme hrali s prvou A. To sme vyhrali, som na nich veľmi hrdá a potom sme hrali vlastne proti učiteľom, ktorí sme dali úplne že na kašu. Ja som taktiež hrdá aj na seba, pretože som to tam ubranila, aj som hrdá na Filipa, pretože tam úplne to rozbil a som hrdá na celý svoj tím, vážne si to vážim, aký výkon podali. Ste prváci a dostali ste sa až takto ďaleko, vlastne do boja o 3. miesto. S akým nastavením idete do tohto zápasu? Tak, chceli by sme urobiť všetko preto, aby sme vyhrali, aby sme mali medailu, ale taktiež berieme aj prehru, pretože to je súčasťou. Tak ja si myslím, že mali by ste ísť hlavne sebavedomosť za 3. miestom. Naozaj hráte výborne. Ešte keby si mi mohla povedať, tak Zoe, čo by si povedal, čo by si vypichla, že vás ako tým Švarcové ovce zdobí najviac? Tak myslím si, že za tie mesiace, ktoré sme vlastne trávime spolu v triede, sme sa vážne všetci zblížili a sme tam dobrý kolektív a tá chemia medzi nami naozaj funguje a taká radosť. Radosť toho, že ste spolu trieda a že sa tešíte z každého jedného dňa, ktorý spolu trávite. To bola Zoe Thurská, ďakujem pekne. A ja? Pri mikrofóne je Ondrej Bartoš a oproti mne sedí pán Richard Čevčík z týmu Popradskí Piráti, a.k.a. štvrtá. Vítaj. Ďakujem. Veľmi rád ťa tu vidím. V momentálnej chvíli, keď sa rozprávame, si pred pár minútami dohral semifinálový súboj, ktorý sa neskončil v tvoj prospech. Tvrdá B potvrdzuje svoju pozíciu favorita. Každopádne o tom potom. Chcel som ťa spýtať na nejaké tvoje surové emócie, živé vyjadrenia k tomuto semifinále. Čo mohlo byť lepšie, čo mohlo byť horšie, prečo ste prehrali, bola to schopnosť, bolo to šťastie, bola to smola, bol to rozhodca, ako by povedal Jakub Kolesár. Porozprávaj. Tak ja by som v prvom rade musel pochváliť určite tým Tvrdá B, ktorý už od minulého roka vieme, že má výbornú kvalitu a aj sme sa s nimi stretli vo finále. Trošku sme tento rok dúfali, že sa opäť uvidíme vo finále, no ale trošku nám toho Pavúk nedoprial, takže sme sa museli s nimi v semifinále stretnúť, ale zápas bol od prvého momentu podľa mňa výborný, obidva týmy išli naplno. Mali sme trošku možno menej šťastia, oni určite boli kvalitnejší. Určite by som to nezadzoval na rozhodcov, mali sme dať viac gólov ako oni a... Diplomatická odpoveď, Ríšo, páči sa mi to. Musím povedať k tomu, čo si povedal, že tento zápas sa asi pozeral najlepšie zo všetkých. Naozaj bolo vidno, že teraz sa proti sebe postavili dve družstvá, ktoré vedia hrať florbal, ktoré tam majú skúsených športovcov a odpovedala tomu ako atmosféra, tak aj stav, tak aj výsledok, proste musím povedať, že to bola parádna hra. Nejaké slova chlapcom a dievčatám do kabíny pred bojom o 3. miesto proti týmu Švarcové ovce? Tak už sme ich raz porazili v skupine, takže si myslím, že budeme chcieť toto potvrdiť a samozrejme budeme sa snažiť naplno a uvidíme, ako nám osud dopraje. Tak ja si myslím, že osud vám doprial skvelú triedu plnú dobrých športovcov a za to treba byť vďačný a plný sa si v top 4 v škole. Druhý rok po sebe, ak nie tretí? Jo, tak ja jedno zlato už mám z florbalu, takže no, presne. Ja už si nepotrebujem nič dokazovať. Dobre, a teraz tu príde otázka, ktorú majú všetci na jazyku. Kto je najkrajší v vašom týme? Najkrajší v našom týme? Fúha, ako chcel by som označiť seba, ale to by asi veľmi nevyhovovalo. Ja by som to doprial Danovi Ševčíkovi, môjmu bratovi, takže... Zhasla táto prehra vo vás nejaký plameň, alebo cítiš sa stále rovnako ready na to, práve, rovnako dravý? Ja by som povedal, že u mňa to práve že iba prilialo, ako sa hovorí, benzín do ohňa, ale možno
ostatní moji spoluhráči budú mať trošku sklesnuté hlavy, ale budem Preto tam... si kapitán, aby si ich pozbudil, Rišo. Tak budem tam a naplno budem pozbudzovať a budem chcieť, aby sme do toho dali všetko. Áno, takže. áno, buď lídrom, veľmi sa na teba teším v tomto zápase. Držať palce budem, nepoviem komu. Toto bol Richard Ševčík a Ondrej Bartoš, ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne. Zdravím všetkých poslucháčov, pri mikrofóne je Ondrej Bartoš a môjim veľmi váženým hosťom je... Jozef Skokan. Pán učiteľ Jozef Skokan. Ďakujem. Pán kapitán týmu Old Stars. Pán učiteľ, nie je žiadnym tajomstvom, že ste tento rok sklamali. Vedeli by ste nejakou vetičkou, pár slovami zhodnotiť váš výkon? Je zjavné, že Father Time nás dobehol. Vekový priemer našeho týmu, tréningová záťaž. Myslíte si, že ste Ank? Áno. Bola nedostatočná a jednoducho tým, proti ktorému sme nastúpili, bol dobrý. Veľmi dobrý. Ale je potrebné zdôrazniť, že vyhral šťastnejší. To je váš názor. Podľa mňa vám tam trošku absentoval viac ženského šarmu. Nemáte taký pocit? Áno, aj vlasov, aj ženského šarmu určite. Ozor z vlasov, keď sa takto pozerám. Musel to byť ťažký rok. Bol. A ešte budú ťažšie. Dobre, tak kto si myslíte, že vyhrá v finále? Tvrdá B alebo Septima? Tvrdá B, myslím, že vyhrajú. Chlapci sú skvelí, pohybliví, vedia, čo robia a dievčatá, ktoré im chytajú v bránke, sú vynikajúce, takže... To je pravda, to sú ako neskutočná spoľahlivosť v tých dievčatách. Áno, a úroveň išla veľmi vysoko. Pamätám sa, už som tu nejaký rok a za posledných 10 rokov musím povedať, že je to jeden z najlepších florbalových turnajov. Zásluhou pána Števa Švarca, ten na nás pilne makal všetkých. On určite. Čo by ste chceli odkázať vašim kolegom do zborovne, takto blížia sa sviatky a určite to aj ich trápi, toto pohorenie. Áno. My sa chceme našim verným fanúšikom ospravedlniť v prvom prípade. Nikomu. V budúcnosti sa toto už nikdy nezopakuje. Hej, a verím, že sviatky prežijú aj napriek tomuto sklamaniu v kruhu blízkych a šťastný a všetko bude fajn. Tak to má byť, pán učiteľ, tak to má byť. Myslíte si, že sme týmto zapôsobili našu výmennú študentku z Ameriky úrovňou, organizáciou, športovými výkonmi, občerstvením? Sú len dve možnosti, buď teda áno a je to super, alebo odíde a už nikdy sa nebude chcieť sem vrátiť. Byť neovolíte akú variantu? Vrátim sa späť, to je najlepšia škola. Aká môže byť? Ja si myslím, že sa aj v tej Amerike nič lepšie nemohlo stať. Ja ako to prísť sem a zažiť školský turnaj. Takýchto skvelých ľudí stretnúť je iba raz za život. Dobre, ešte mám na vás dve otázky, pán učiteľ. Takto zostra, kto je najkrajší vo vašom učiteľskom týme? Pančoka Faltičková. OK. Suverene. OK. Ako zastupkynia ženského pohľavia jednoznačne. A skúste nám dať, aby sme sa to potom vedeli v budúcnosti odvolať, nejaká trošku score prediction na toto finále? Tretia B, teda tvrdá B, vyhrá 6-2. 6-2. Tak prehrali Slováci proti Rusom vo finále majstrovstiev sveta. Nie tak dávno. Ale to nevadí. Oni vyhrajú. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Pri mikrofóne bol Ondrej Bartoš a Jozef Skokan. Pán učiteľ Jozef Skokan. Áno, šťastné a florbalové. Pri mikrofóne je Ondrej Bartoš. Andrej Ankura. A dnes si vypočujeme recenziu a celkové pocity z nášho florbalového turnaja od veľmi, veľmi váženej hostky. Dámy a páni, dovoľte mi predstaviť vám našu americkú študentku menom Brooke Lazinski. Welcome, Brooke. Welcome to the hot chair. So first of all, how was it today? Are you enjoying it? Is it boring? No, it's actually it's really cool. It's really fun. Everybody's like in a really good mood and spirit, and they're all really competitive. Is it rare in Slovakia to see people smiling? Yeah. Yeah, nothing to smile about. How does this compare to sports in America? Or if there's someone listening that has no idea how these things look in America, how does it compare? Yeah, so in America we usually have school sports. So you play sports for your school, and you play against other schools that usually are around the same size. And then we have, I don't even know, we have a lot of different sports that you can play. So. But I don't think you guys got floorball. No, we don't. We only play that for gym class. How are you guys with volleyball in America? It's the second most popular sport in the school. Yeah, we have at least at my school, we had a pretty good team. It's decently popular, but there's definitely things that are a little more popular. Yeah. Are you ready to play in your class volleyball team this year?
I'm probably not because I'm really bad at volleyball. You definitely are gonna play, Brooke. I'll try, but I'm not gonna promise it's gonna be good. Listen, as we just saw, your team is stacked with gifted athletes. Absolutely. So the competition's hard, but I don't think you're gonna struggle making the volleyball team. Anyways, yeah, like what's the general feeling? Like if someone from America asked you, like, how was the floorball tournament today? What would you tell them? It's really good. I think it's probably the closest thing I could say to like school spirit here. No, but like it's really good. Like everybody's like having a good time and the atmosphere is really good. And Not us, we're not, because we got knocked out in the first game. sometimes you lose. Womp womp, Rick. All right. Womp. Yeah, well, now that we have you here, did you root for the teachers team? I did. I didn't see the full game, but I saw a part of it, and they were doing their best. Massive disappointments this year. That's what the word is. Do you think that we are better athletes than Americans? The guys, just be 100% honest. Is the average student in Slovakia better than the average American in sports? I feel like it's pretty even, honestly. Really? I do. Maybe you guys are a little more like I don't know. It's like pretty even. I mean, my school wasn't like crazy competitive, but they still had like a lot of like guys who were really into it. I hear you. Okay, takže dámy a páni, toto bola Brooke Lasinsky. Thank you very much, Brooke. Thank you. Thank you so much, Brooke. Ideme ďalej. Milí poslucháči, našim veľa váženým hosťom je pán učiteľ Roman Švarc. Ak by som bol trošku vecne k vášmu výkonu na florbale, pán učiteľ, sklamali ste všetkých vašich fanúšikov, teda nikoho. Predpokladám, že ste sklamali aj sami seba. Bude sa vám sviatkovať o niečo horšie? To nie je pravda. Som mimoriadne spokojný s môjim výkonom na florbale. Sklamali samozrejme spoluhráči. Tým si nevyberáte. Takže robil som, čo som mohol. Podľa mňa si tým vyberáte. Tým ma nepodržal a preto sme dopadli tak, ako sme dopadli. Čo by sa dalo do budúcna zlepšiť? Možno, aby ste na budúci rok nepohoreli takýmto tu na ohňom hanby. Máte z hanby kabát. Vymeniť 3-4 spoluhráčov. Ale Švarc dostane, hej? Áno, jednoznačne áno. Žiadne iné riešenie nevidím. Okrem toho bola to moja trieda, takže tak trochu som hral aj na nich. Takže ste prezliekali dresy počas zápasu. Vyhrali Švarcové ovce, takže ja som bol spokojný na konci zápasu. Niečo také. Hej. Super. A no ja som sa napríklad s pánom učiteľom Skokanom zhodol, že vášmu týmu chýbal dotyk ženského šarmu. Myslíte si, že je to tak? Snažil som sa, aby som ja ten ženský šarm priniesol. Hral som ako žena, ale nebolo to odmenené ničím. Nikto si to nevšimol v podstate. Môžeš sa spýtať, akú odmenu? Môžem hovoriť, čo chcem, lebo toto aj tak nebude zverejnené na tomto podcaste. Môžem sa spýtať, pán učiteľ, akú odmenu ste čakali za to, že hráte ako žena? Väčší potlesk, viac podporovateľov, konečné víťazstvo. Rozumiem. A to, že sa uzná, že som vyšší ako Juraj B. To urobil Ondrej, nie ja. Pri mikrofóne boli Ondrej Bartoš, Andrej Ankurá a ja. Vážený pán učiteľ a slabý florbalista Roman Švarc. Ďakujem za rozhovor. Toto vystrihnete. Vážení poslucháči, pri mikrofóne vás vítá Ondrej Bartoš a je mi nesmiernou cťou vám predstaviť váženého a dámami milovaného učiteľa pána Dušana Kováčika. Vítajte. Ďakujem, to som nečakal, takéto tu pocty a komplimenty. Pán učiteľ, ako nazvime to hlavný organizátor, čo je váš finálny verdikt? Vydaril sa turnaj, nevydaril sa? Stále budú ľudia nespokojní, stále budú tí, ktorí vidia nejaké chyby. Ale s vašim rozhodovaním určite áno. Áno, samozrejme, stále na mne rozhodca, nikto iný, hráči stále v poriadku. Ale myslím si, že celkovo, keď nikto sa nezranil nejaké, že by nikto šiel do nemocnice, alebo nejaké by sme tu riešili nejaké veci závažné. To patrí ku športu, ako sú to nervy, sú to emócie, sú to proste hormóny. Takže v rámci toho všetko v poriadku. Ja som si užil na zápase dobre pozeralo. Myslím si, že s najväčšou ranou sa vracia tým učiteľov. Áno, je to tak? To je pravda. Ste na vašich kolegov pyšní, museli ste im trošku dohovoriť, prípadne prefackať, nepýtam sa koho, všetci vieme koho. Pán učiteľ, čo to bolo? Slabo ste ich pripravili? V prvom zápase vypadnúť s prvákmi. Česť prvákom, hrali ako frajeri, ale
kde bol pes zakopaný? Vy to budete vedieť. Mám povedať pravdu? Úplnú pravdu. Kto bol triedny prvé B, z ktorých sme vypadli? Roman Švarc. Takže viete odpoveď. Kto bol saboter v našom týme? Dobre. Myslím si, že ste vyzadili také verejné tajomstvo, ale to je v poriadku. Predpokladali ste tvrdú B za prirodzených víťazov, alebo vás aj zaskočili? Ja musím povedať, že ja som minuloročný turnaj teda zmeškal a ja som si šiel oči vyučiť, čo som na tom ihrisku videl. To bola jedna poézia v pohybe. Ja si myslím, že nemali serióznu konkurenciu tento rok. Očakával som to. Čakal som, že bude finále skôr 4. A, 3. B, ale proste tak to nejak vyšlo. Ten Pavol bol tak urobený, ako bol urobený, takže myslím si, že zaslúžia si fakt prvé miesto. A to asi celá telocvičňa zhodnotila, že hrali najlepší zápasy. Áno, aj s Toumisou a Varechou, myslím si, že zrobili veľkú radosť. Áno, ako mali fakt dobrý. Fakt. Áno, a ja si myslím, že za prekvapenie turnaja, Bezas mi to nedal tú česť, môžeme oficiálne vyhlásiť tým Švarcové ovce? Dalo by sa povedať prváci hneď do semifinále? Ako to sa nestáva často, že prváci postúpili, takže sú takým milým prekvapením celého turnaja a zaslúžia takisto aj uznania, obdiv, podporu. Áno. Pán Oštiel, kto je najkrajší z učiteľského týmu? No, na to sa ťažko odpovedá, tu musíme urobiť nejaké hlasovanie. Hlasovanie už bolo bez vás. Hej. Áno. Nevyhral to pán Oštiel Švarc medzi nami. A to som čakal, že vyhral. To sme čakali všetci. Nie, on vyhral súťaž, že kto má najviac hlasov. Bohužiaľ. Tak aspoň prvé miesto v tom. Komu by ste sa, pán Oštiel, chceli poďakovať? Takto na záver. Tak v prvom rade tým, ktorí do toho vložili čas, venovali tomu fakt úsilie. Takže určite chalanom aj z 3. B triedy, aj zo Septými, Jurajovi, Budejovi, Adamovi Soskovi, ale plus ostatný tým, lebo bez nich by to ten turnaj nešiel. Hráčom, učiteľom nič? Ja som poďakoval vedeniu školy za to, že nám to umožnili hrať, za to, že dali financie, aby sme mohli kúpiť ceny, ale to som povedal v telocvični, tak som to nechcel opakovať. Samozrejme, je tam do toho viac ľudí zahrnutých. Dobre, vážení poslucháči, toto bol všetkými milovaný, najvtipnejší, najkrajší, najsympatickejší, najšikovnejší. To nehovorím ja. Dámami najobľúbenejší učiteľ pán Dušan Kováčik a Ondrej Bartoš. Ďakujem pekne za rozhovor. Takisto ďakujem. Pri mikrofóne vás víta Ondrej Bartoš a oproti mne sedí teraz už šampión, môžem nazvať nie kapitán, ale líder týmu. Matej Kron. Matej, vítaj. Ďakujem. Matej, prvé surové emócie po výhre, čakal si to, nečakal si to? My sme pred turnajom si povedali, že ideme na výhru. Mali sme tie ambície, že sme mohli vyhrať. Boli aj ťažšie chvíle, boli aj dobré, ale som šťastný, že to vyšlo nakoniec. Boli ste tu ten lev v džungli. Je to tak. Je to tak, králi džungle. Je to tak. Kto bol najväčší lion vo vašom týme? Najväčší lion sme boli všetci. My sme boli spolu lion. Všetci sme dávali spolu. Aj babi boli levice? Áno. A ktorá bola väčšia levica? Babi to boli rovnaké, asi si myslím. Dobre, čo si myslíš, že vám pomohlo sa odlišiť od ostatných? Prečo ste vyhrali práve vy? Prečo ste nemali reálne konkurenciu? Prefičali ste každým? Myslím si, že na to, že nás bolo menej ako ostatných, tak naozaj sme podali bojovný výkon, veľmi bojovný. Áno. Behali sme, mali sme výdrž, brankárky veľmi dobre nám zachytali. To musím pochváliť, že veľmi dobre a my sme podali, myslím si, že skvelý výkon. Mal by si mi trošku shoutout. Shoutout našim brankárkam. Danke a Ki. Danke a komu? Kia. Danke a Kia. Tak. Poťahali ste to celé. Dobre, jedna správa pre celú školu, počúvajú ťa všetci ako MVP víťazného týmu, čo by si chcel povedať? Nie som MVP, si myslím, ale ďakujeme, že ste nás podbudzovali a ďakujem. Podľa mňa vám nefandil nikto. Toto bol Ondrej Bartoš a Matej Kron, ďakujem za rozhovor. Ďakujem. Díky, gratulujem. I threw a wish in the well. Don't ask me, I'll never tell. I looked at you as it fell, but now you're in my way. I traded soul for a wish, pennies and dimes for a kiss. I wasn't looking for this, but now you're in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing, hot night, wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look back at you, baby, but here's my number, so call me maybe. Oh, you came into my life, missed you so bad, missed you so bad, missed you so bad.